Jasenov, teší sa niekto na Simu? Oj! Dneska to bude silné, ja už to cítim. Jasenov, teším sa na to. Poďme si to vyskúšať. Poznáte toto? Dame un grr. Un qué? Un grr. Un qué? Dame un tu. Mám životný náčor! To co východňa reakcie máte? Ja musím povedať, ja teraz mám také, že kurzy východňarčiny, lebo mne sa východňarčina strašne páči. Ja mám aj nechtárku, mám východňarku a vždycky, keď som s ňou, hovorím, že prosím ťa, Kati, nauč ma dneska niečo po východňarsky. Zatiaľ som ešte neprišla tak ďaleko, že by som hovorila iba po východňarsky, ale ja sľubujem, že jedného dňa sa tam dostanem. Sú tu nejaké moje ženy? Každý si pamätá, že bol nás mladý, cítil sa naspený ako na obec hlavy. Dnes sme sa si požičala od mami, pochopila veci neskôr. Začala som heriť s mamou a nielovi, začala sa dobiť do aj život nový. Zistila som, že sú tie práve hodnoty, chcem vás počuť, poď. Bola som jedna z mnohých naivných, ktorá verila